14 a je tu aj Samuel brat. Ahoj. Ahojte. Tak, a tuto sa nahrali tak, akože ona išla. A tento týpek akože už išiel, pretože on bol veľmi zlý a preto tu pracuje zase nový hamburger. Jaký hamburger? No nie hamburger, ale pracuje tu. Teraz sa podržte. Pracuje tu jej frajer. No, už nie. Ešte nie je frajer, ale oni sa furt... Ahoj, môžem tu pracovať? Jasne, že môžeš, však sa opýtaj. No teda tento je Viktor. Haló, chceš tu pracovať? Áno. Tak sa poďme opýtať. Prosím ťa, Majka. Áno. Môže tu tento chalan pracovať? Jasné, že môže. Čo chceš byť? Dávať na Natálku pozor, povedz. Dávaš Natálku pozor. Ďakujem. Dobre. Prepáč, že som ti zvolala mobil. Ja tu šijem proste veci a teraz mi zase nič neprišlo. Vieš? Akože on išiel domov, áno? Lebo dneska nemá rok. Tak, ten bol ale sympatický. Ten bol ale sympatický. Dobre, teraz mám toto ušité, takže teraz ich môžeme dať. A teraz ideme uložiť regály. Tu. Dobre. Však sa hráš? Áno. Ja chcem byť tvoj. To je dobré. To je veľmi dobré. Počkaj. Áno. Čo to potom volal? Dobre, myslím, že moja práca skončila. Ahoj, Maji. Môžem si zobrať nejaké oblečenie zadarmo? Jasné, zober. Aj okuliare tu máš, všetko tu máš zadarmo. Jo, ty si moja. Ty moja. A toto? To je veľmi pekné. Wow. Zober si kľudne celý regál. Zober si kľudne celý regál. Ďakujem. Vyskúšam si toto. To je veľmi pekné. Môžem si to zobrať? Jasné, že zober. Však všetko si to môžeš zobrať. Však ty si naše zlatičko. Ty moje. Dobre. Nový Belasín Cell Slim vyvinutý pre ženy po 40-ke. Pre efektívne a redukciu Tak. Počkajte. Ešte veľmi niečo pozriem. Šokujúci thriller s bábätkou a Dajto má pre vás pripravený dobrodružný film Posledná. Tak. Vánoce prichádzajú. A tak sa teším na Vianoce. Je to zase bude dobrý rok. Ahojte. Prepáč, že som si neuložil. Ja som taký.
OK. Mami, bola som v dnešnej novej práci. Fakt? Ako bolo? No super, nehovor. Našla som tam novú kamošku, ktorá mi zadarmo dala všetky oblečenia skoro. Wow. Ja viem, a zobral som si aj svoje nožnice, svoje všetko, tak dúfam, že sa na mňa nehneváš. Jasné, že nie. Ďakujem. Tak. To. Kedy už bude, akože, kedy, tati? Čo? No, nebude ti vadiť, že budem aj tu šiť? Čo? Že či ti tu nebude vadiť, že tu budem šiť? To nevadí. Ďakujem. Tak, tu si nechám mobil. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00. No čo ste robili? Sme robili, že sme si dali koláčik, sme voželali telku a potom neviem. Ty si fakt taký, že a potom neviem. No bože, no tak ani ja neviem, čo ste robili. Prepáč, že ti tu robím hneď poriadok, ale sorry. Teraz hovoria tí Havkovia. Ja vôbec neviem, čo mám robiť. Ty si kto? Ja som tvoj nový kamoš. Odkedy? Odtedy, kedy ty nevieš. OK. Haló, vy hovoríte? Haf. Haló. Haló, kto sa s nimi bude hrať? Kto sa s nimi bude hrať posledný týždeň? Práve keď tu sedím a pozerám sa na telku, tak by som mohla. Ahoj. Klipni ušetli. Poď, drž, tu sa hraj. Haló. Toto, sa hrajte. Počkajte. Fuj. Zatiaľ môžem tvoju bundu s rukavicami. Dobre, ale potom tú bundu umieš s rukavicami. Dobre. Dneska to bude. Fuj. Ja som to nebol. Ani ja. Čo si myslíš? Wow. Fuj. Fuj. Fuj, to je nechutné. Čo s tým urobím? Čo s tým urobím? No, poďte sa so mnou hrať. Dobre, teraz vám dám nejakú kapsičku, ale vy čakajte. Tak, pačí. Ja vám chcem iba povedať, že toto už, že zajtra vyjde part 16, iba som sa pomýlila, part 16 zajtra vyjde a to už bude posledný diel
do kaboka a už budem iba natáčať s Ebetom. Prepačte, ale musela som to urobiť. Takže užite si to.